Čau. Ešte ne. Si dávaj pozor. Ale... To si nezaslúžil. Nikomu. Bol som tu 2 minúty. Vystrel! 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 Mám to si dám z tých botočkách, keď máte. Vystrel! Kde si behal? Tam hostie musia dať, nie? Čo si tam vystrajú? Vystrel! Vystrel! No jasné, čo tam? Dobre to urobil. Má ísť preč. Tak to dobre vidíš. Čo sa tam má postaviť? Nemá tam zájem. Jasné. Bráne nevie, nič. Však nevadí, však na internete sú. Neboj sa, je to zachytené ako to isté. Konečne porádne volá, čo si zapískal. Konečne volá, čo porádne zapískal. Počuješ? Aj vysvetlenie tam je. Nebola chyba. Neurobil to? Urobil. Úmyselne. Bez debaty. Úmyselne, aby nevedeli rozohrať. Ty sa moc neskúš, ja na teba neskladám. To som rád, že ty moc neskúš. Videl som ťa, no? Nech to už zatvorí. Najskôr ľudí onej, predzápas. Výhoda 5-3. Kde to využijú? 2 minúty. Nádherný signál. Ale videl si ten signál, Výhoda?